Mesto Žilina na ulici Veľká Okružná pripravuje prvú etapu výrubu a osadenia nových stromov. Zrezaných by malo byť 40 rôznych drevín, ktoré vykazujú zlý technický stav a sú tak nebezpečné pre chodcov. Pracovníci mesta následne vysadia 60 nových, ktorých druh je úplne odlišný od predošlých. Momentálne sa tam nachádzajú väčšinou lípy malolisté, ktoré sú svojím celkovým habitusom alebo celkovým rastom nevhodné do tohto prostredia. Sú to mohutné stromy, ktoré jednoducho v minulosti tým, že bránili vo výhľade, alebo zakrývali dopravné značky, dopravné značenia, semafory, tak zasahovali do profilu vozovky, museli byť dosť radikálne orezávané, čím sa znížila ich ekologická, estetická funkcia, ich životnosť, sú v zlom zdravotnom stave, sú poškodené, majú množstvo dutín, vyhnívajú, to znamená, že sme sa rozhodli, že tieto dreviny vymeníme za vhodnejšie dreviny, vhodnejšie kultivary. Pôjde tam javor horský, stĺpovitá forma, ktorý znáša dobre zasoľovanie, zastávané územie a ktorý svojim rastom nebude zasahovať do profilu vozovky, nebude zakrývať dopravné značenie. Po prvej etape rekultivácie sa chce mesto zamerať i na ulice Predmestská, 1. mája a Malú Prahu, kde boli v minulosti vysadené nevhodné dreviny. Premenou prejde i park Ľudovita Štúra. Začiatok jeho rekonštrukcie je naplánovaný na koniec apríla. V minulom roku sme urobili prvú etapu vegetačných úprav, kedy boli odstranené niektoré nevhodné dreviny. Boli to väčšinou náletové dreviny, ktoré nepredstavovali, nemali nejakú hodnotu zachované. Zostali staré hodnotné stromy, ktoré sú v dobrom zdravotnom stave. Tento rok v spoločnosti s našim hlavným partnerom, spoločnosťou Kia Motors Slovakia, pripravíme prvú etapu rekonštrukcie, ktorá by mala spočívať aj v stavebných úpravách. V prvej etape je to výstavba protihlukovej steny gabionového plotenia smerom od Tajovskej ulice. Je to výstavba alebo rekonštrukcia spevnených ploch. Je to rekonštrukcia osvetlenia, rekonštrukcia rozvodov vody a kanalizácie, rekonštrukcia mostíkov cez potok Všivák. Počas rekonštrukcie bude park fungovať v obmedzenom režime. Po jej ukončení by v ňom malo pribudnúť detské ihrisko a nová oddychová zóna. V priestoroch Žilinského samosprávneho kraja v týchto dňoch prebieha už 8. ročník výstavy veľkonočných kraslíc, košíkov a výrobkov s tematikou Veľkej noci. Vystavovateľmi sú poskytovatelia sociálnych služieb a ich klientov. Môžeme tu vidieť rôzne práce a výrobky, ktoré sa vyrábajú v rámci rôznych pracovných terapií v zariadeniach sociálnych služieb. A sú to výrobky z hliny, z dreva, zo skla, z rôzneho papiera. Chcem povedať, že každý taký jeden výrobok je jedinečný a môžeme povedať, že každý nesie v sebe kúsok duše toho nášho klienta, ktorý to zhotovil, buď sám, alebo za pomoci svojho terapeuta. Čiže tie výrobky sú rôzne. Táto výstava je predajná a o jej úspechu svedčí fakt, že v predošlých ročníkoch boli vystavené výrobky predané už v prvých dňoch jej otvorenia. Je možno samozrejme, aby formou týchto výrobkov si naše zariadenia aj tak trošičku privyrobili zasa na materiál, ktorý potrebujú v rámci pracovnej terapie. Takže niektoré sú predajné, niektoré sú nepredajné. Uvediem takú informáciu, že z poslednej výstavy, ktorú sme organizovali pred Vianocami, tak si zariadenia zarobili do 2000 eur. Ak by ste mali záujem podporiť domovy sociálnych služieb kúpou ich jedinečného výrobku, stačí, ak túto veľkonočnú výstavu navštívite do 29. marca. Každý ten výrobok nesie nejakú pečať toho klienta. Je o ne veľký záujem. Aj zo strany, nielen zo strany našich zamestnancov, čiže mojich spolupracovníkov, ktorým týmto veľmi pekne ďakujem, pretože skutočne už po prvom dni musíme doplňať ďalšie výrobky, lebo je taký obrovský záujem o to, ale je aj záujem zo strany širokej verejnosti, dostalo sa to do povedomia a chodívajú si tieto výstavy pozrieť materské škôlky, základné školy, dôchodcovia, takže sme veľmi radi, že môžeme takto im poskytnúť pre potešenie duše a očí takéto krásne výrobky.
Na viac ako 7260 stredných školách sa dnes začali písomné maturity. Študenti vyplňali testy zo slovenčiny a neskôr ich čakalo vypracovanie slohových prác. Písomné maturity zo slovenského jazyka a literatúry tak dnes absolvovalo podľa štatistík Ministerstva školstva 42 558 a zo slovenského jazyka a slovenskej literatúry v školách s vyučovacím jazykom maďarským 1862 žiakov. Viac ako polovica maturantov si zadania prác vyplňala elektronicky. Tie boli zhodné s tými písomnými. A neostalo iba pri tejto zmene. Oproti minuloročnej maturite sa napríklad predložil čas na riešenie testov zo slovenského jazyka a literatúry, maďarského jazyka a literatúry a ukrajinského jazyka a literatúry. A to z pôvodných 90 na rovných 100 minút a z matematiky zo 120 na 150 minút. Ako maturanti zvládli túto prvú časť maturity sa dozvedia 4. mája, kedy Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania sprístupní jednotlivým školám oficiálne výsledky v elektronickej forme. Ich písomné vyhodnotenie bude k dispozícii 6. mája. Písomné maturity budú pokračovať testami z cudzích jazykov. Žiaci, ktorí si vybrali ako jeden z maturitných predmetov matematiku, budú písať test vo štvrtok. Týždeň písomných maturít uzavrú žiaci v piatok, a to na školách národnostných menšín, ktorých čaká test a slohová práca z maďarčiny a ukrajinčiny.